Ahojte, tu je Snakes a vitajte pri novom videu. Malé žlté stvorenia s názvom Mimoni poznáme od prvého filmu Ja zloduch, ktorý mal premiéru v roku 2010. Rozprávajú svojou typickou hatlaninou zloženou z rôznych jazykov, ako napríklad francúzština, španielština, angličtina či dokonca čeština, a ich poslaním je slúžiť najväčším zločincom histórie. Viete ale, čím všetkým boli výslední žltí prisluhovači inšpirovaní, aby vyzerali tak, ako vyzerajú? Prvou teóriou, ktorá sa šírila bleskovo po vydaní filmu Mimoni v roku 2015, bola taká, že Mimoni boli inšpirovaní na základe nejakého nacistického experimentu počas druhej svetovej vojny na židovských deťoch a doložená o túto fotografiu. To bolo neskôr vyvratené ako hoax a samotná fotografia nezobrazuje žiadny nacistický experiment, ale únikový potápacký výstroj britských vojakov z ponorky HM Submarine C-7 okolo roku 1909 v priebehu prvej svetovej vojny. Fotografia mimochodom pochádza z Národného múzea kráľovského námorníctva v Spojenom kráľovstve. Aj keď prilby potápačov sa veľmi podobajú na žltých mimoňov, presnejšie na mimoňa Stuarta, odpoveď na hadanku musíme hľadať úplne inde. Tvorci filmu, aj samotný hlavný dizajner a umelec Eric Guion, potvrdil viacero faktov, typov a konceptov, podľa ktorých vznikla konečná podoba mimoňov. Prvým bola inšpirácia v malých tajomných bytostiach Javas z filmovej ságy Star Wars. Sú známi svojimi hnedými kapucňami a záhadnými hlasmi. Mimoni majú rovnako podobný a tajomný charakter. Druhým konceptom bola inšpirácia v pracujúcich bytostiach Umpa Lumpa z továrne na čokoládu Willyho Wonku. Mimoni sú podobne prezentovaní ako malé pracujúce postavy s výraznou identitou. Treťou inšpiráciou boli komici z prvej éry filmov ako Charlie Chaplin alebo Laurel a Hardy, ktorí sa vyznačovali svojou fyzickou komédiou a nešikovnosťou, čo ako vieme charakterizuje aj mimoňov. Štvrtým typom boli gremlini z komediálneho hororového fantasy filmu s rovnakým názvom, čiže malé nezbedné postavy, ktoré spôsobujú problémy. Za piaté, ich vzhľad bol podľa hlavného dizajnéra inšpirovaný cukríkmi Tic Tac. Ich oválne tela a výrazné farby pripomínajú práve tieto populárne cukríky. A posledným typom alebo inšpiráciou bolo čerpanie komediálnych prvkov, gagov a scén z krátkych animovaných filmov Looney Tunes od spoločnosti Warner Bros. Záhada vyriešená. Takže ako sme si pred chvíľkou ukázali, postavy mimoňov sa skladajú práve z týchto postav, charakterov a prvkov, ktoré dokopy vytvorili jedinečné kultové žlté stvorenia. To by bolo z dnešného videa všetko, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a samozrejme, ak ešte neodoberáte takéto zaujímavé video o filmoch, môžete to napraviť kliknutím na tlačidlo odoberať pod týmto videom. Mimochodom, ďalšie rozluštené filmové hádanky nájdete kliknutím na jeden z týchto dvoch obrázkov napravo. Ja sa s vami lúčim, majte sa pekne a čaute.